Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Čaká nás level návrat do farmy pri trni A. Ogrovia opäť útočia a jediným liekom proti ním je funkcia s viacerými parametrami. Ciele zastav všetkých ogrov, zachráň všetkých vidiečanov. Opäť tu máme funkciu s viacerými parametrami, s dvomi parametrami. Keď tú funkciu zavoláme, tak do premenné x sa uloží 43 a do premenné y 50. Tak máme dokončiť definíciu funkcie. Mám postaviť pasu, ktorá má dva parametre x, y. Tieto parametre využijeme na presun hrdinu, na súradnice x a y. Na riadku 5 si nájdeme najbližšieho nepriateľa. Ak ten nepriateľ naozaj existuje, tak postavíme ohnivú pascu pomocou metódy postav na x, y. Budeme stavať ohnivú pascu a na súradniciach x, y. V cykle while true budeme túto funkciu opakovane volať z troch rôznych pozícií. Začneme z pozície 2034, to je ľavý vchod. Potom zavoláme tú funkciu zo spodného vchodu, to sú súradnice 3820. A nakoniec z pravého vchodu, to sú súradnice 5634. Vidíme ogra, kladieme ohnivú pascu. Ďalší ogr, ďalšia ohnivá pasca. Do tretice, tretí ogr. Nevidíme ogra, nekladieme pascu, aby sa mohli vrátiť domov vidiečania. V tomto leveli sme pracovali s funkciou s viacerými parametrami, konkrétne s dvomi parametrami, a tieto parametre nám určovali x-ovú a y-ovú súradnicu miesta, na ktorom sme položili pascu.